Dámy a páni, poznáte ten hlas vo vašej hlave, ten, ktorý nikdy neprestane hovoriť? Čo keby som vám povedal, že to v skutočnosti nie ste vy? Vždy, keď si myslíte, že tieto myšlienky nevytvárate, počúvate niečo oveľa väčšie, niečo skryté pred vašimi očami. Zostaňte so mnou, pretože to, čo sa chystáte naučiť, úplne zmení spôsob, akým prežívate svoju myseľ, svoje myšlienky a samých seba. Poďme spolu odhaliť pravdu. Hlas v tvojej hlave, si to naozaj ty? Od chvíle, keď ráno otvoríš oči, sa hlas v tvojej hlave spustí. Začína to jednoduchými otázkami. Čo budem jesť na raňajky? Mám dnes dosť času na to, aby som všetko stihla. Potom, ako deň plynie, sa to zrýchľuje. Prečo som to povedal počas včerajšej schôdze? Čo ak pokazím túto prezentáciu? Čo si o mne pomyslia, ak zlyhám? Je to neustály prúd rozprávania, ktorý zaplňa každú tichú chvíľu hlukom. Tento hlas sa zdá byť neoddeliteľnou súčasťou vás. Je tak prepojený s vašou každodennou skúsenosťou, že si pravdepodobne myslíte, že ste to vy. Ale na chvíľu sa zastavme. Naozaj? Prekvapila vás niekedy myšlienka? Možno to bol náhodný, zvláštny nápad, ktorý sa zdal byť z ničoho nič. Alebo to bola spomienka, na ktorú ste roky nepremýšľali. Keď sa tieto myšlienky objavili, vedome ste si ich vybrali, alebo sa jednoducho stali. Pravdou je, že ste tú myšlienku nevytvorili. Počuli ste ju. Hlas vo vašej hlave nie je niečo, čo ovládate. Je to niečo, čo počúvate. Je to ako rozhlasová stanica, hrajúca v pozadí vášho života a neustále vysielajúca správy, či sa vám páčia alebo nie. Ale tu je tá zvrat. Len preto, že počujete hlas, neznamená to, že vám hovorí pravdu. Tento vnútorný hlas nie je vždy vašim spojencom. Niekedy je vašim najprísnejším kritikom. Prehráva vaše chyby, zveličuje vaše obavy a vytvára tie najhoršie scenáre, ktoré sa ešte ani nestali. A čím viac ho počúvate, tým viac mu veríte. Dostanete sa do pasce jeho príbehov, presvedčení, že sú skutočné. Ale ako náhle si uvedomíte, že tento hlas v skutočnosti nie ste vy, získate silu spochybniť ho. A tam sa všetko začne meniť. Zdroj vašich myšlienok. Tichá pravda, bábkar. Odkiaľ pochádzajú tvoje myšlienky? Ak hlas v tvojej hlave nie si skutočne ty, odkiaľ potom pochádza? Odpoveď sa skrýva hlboko vo tvojom podvedomí. Predstav si, že tvoj mozog je obrovský superpočítač, ktorý neustále spracováva informácie v zákulisí. Vaše podvedomie je operačný systém. Berie všetko, čo ste zažili a každé presvedčenie, ktoré ste absorbovali a tieto údaje používa na generovanie myšlienok, ktoré počujete. Ale tu sa to začína komplikovať. Vaše podvedomie nevždy pracuje vo váš prospech. Jeho hlavnou úlohou je udržiavať vás v bezpečí, nie nevyhnutne šťastný. Filtruje vaše myšlienky cez optiku prežitia. Povedzme, že ste mali zlú skúsenosť s verejným vystupovaním. Vaše podvedomie si pamätá ten pocit rozpakov alebo zlyhania a vytvára myšlienky typu čo ak to znova pokazím? Nie som v tom dobrý. Tieto myšlienky nie sú založené na realite. Sú založené na strachu. Preto sa hlas vo vašej hlave často zameriava na negatíva. Snaží sa vás ochrániť tým, že vás pripraví na to najhoršie. Ale tým vás to obmedzuje. Udržiava vás to uviaznutých v starých vzorcoch, prehrávate si tie isté obavy a pochybnosti dookola, ako platňu na opakovanie. A pokiaľ si neuvedomíte, čo sa deje, budete stále tancovať na tú istú melódiu. Ešte fascinujúcejšie je, že mnohé z týchto myšlienok nie sú ani vaše vlastné. Sú ovplyvnené vonkajšími faktormi, spoločnosťou, rodinou, kultúrou. Zamyslite sa nad presvedčeniami, ktoré máte o úspechu, vzťahoch alebo dokonca o sebe samých. Koľko z týchto presvedčení ste si vedome vybrali? A koľko vám do nich naprogramoval svet okolo vás? Hlas vo vašej hlave je ako, keď si to uvedomíte, môžete začať prestrihnúť tie nite. Môžete prevziať späť kontrolu. A vtedy sa všetko zmení. Prečo?
Sme závislí od počúvania samých seba. Ak hlas v našej hlave často spôsobuje stres, pochybnosti a negativitu, prečo ho stále počúvame? Prečo ho jednoducho nemôžeme vypnúť? Odpoveď spočíva v niečom prekvapivo jednoduchom. Sme na ňom závislí. Počúvanie našich myšlienok nám dáva pocit identity. Aj keď je hlas kritický, posilňuje to, kým si myslíme, že sme. Ak hlas hovorí, že nie ste dosť dobrí, veríme tomu, pretože to zodpovedá príbehu, ktorý si rozprávame už roky. Tento príbeh sa stáva našou komfortnou zónou. Aj keď je bolestivý, je nám známy, ako keby sme nosili staré nepohodlné topánky. Bolia, ale sú nám známe. Navyše, hlas vo vašej hlave je neuveriteľne presvedčivý. Nekonštatuje len fakty. Tká príbehy. Hovorí vám, prečo ste zlyhali, prečo vás ľudia nemajú radi, prečo nikdy neúspejete. Tieto príbehy sa zdajú skutočné, pretože sú spojené s vašimi emóciami. Čím viac sa s nimi zaoberáte, tým silnejšie sa stávajú. Je to cyklus. Hlas hovorí, ty reaguješ a tvoja reakcia živí ten hlas. Ale tu je tá vec. Nemusíš počúvať. Hlas je hlasný, pretože si žiada tvoju pozornosť, ale máš moc ho ignorovať. Predstav si to ako sedenie pri rušnej ceste. Autá neustále prechádzajú okolo, ale nemusíte ich naháňať. Môžete sa len pozerať. Tento jednoduchý akt pozorovania hlasu bez zapojenia sa je prvým krokom k vymaneniu sa z jeho zovretia. Ilúzia kontroly. Prečo si myslíme, že ten hlas sme my? Jednou z najfascinujúcejších pastí mysle je jej schopnosť presvedčiť vás, že máte svoje myšlienky pod kontrolou. Toto sú moje myšlienky, hovoríte si. Takže musia predstavovať to, kým som. Ale pozrime sa na to bližšie. Keby ste mali skutočne kontrolu nad svojimi myšlienkami, nemysleli by ste vždy pozitívne. Nevybrali by ste si za každým jasnosť, sebavedomie a pokoj v duši. Skutočnosť, že vaše myšlienky sa často špirálovito zvrhnú na strach, pochybnosti a sebakritiku, je dôkazom toho, že nie sú úplne pod vašou kontrolou. Táto ilúzia kontroly existuje preto, lebo hlas vo vašej hlave sa maskuje ako vy. Používa frázy ako som, mal by som alebo potrebujem, ktoré sa viažu k vašej identite. Napríklad myšlienka nie som dosť dobrý sa necíti len ako náhodná myšlienka. Pôsobí ako fakt o tom, kým ste. Mysel používa túto stratégiu, aby bol hlas presvedčivejší, ale ako náhle tento vzorec rozpoznáte, môžete sa od neho začať oslobodiť. Aby vás hlas udržal pripútaný k jeho rozprávaniu, zabezpečuje, aby ste zostali zaujatí jeho rozprávaním. Pravda je však taká, že hlas nie ste vy. Je to jednoducho funkcia vášho mozgu, podobne ako váš srdcový tep alebo trávenie. Vedome si nepulzujete srdcom ani nespracovávate jedlo, jednoducho sa to deje. Podobne aj vaše myšlienky vznikajú sami od seba. Sú automatické, formované minulými skúsenosťami, strachmi a podmienovaním. A rovnako ako by ste sa nedefinovali podľa tlkotu srdca, nemusíte sa definovať podľa svojich myšlienok. Uvedomenie si tejto ilúzie kontroly je neuveriteľne oslobodzujúce. Umožňuje vám ustúpiť a pozorovať hlas bez toho, aby ste sa s ním stotožnili. Keď si uvedomíte, že hlas je len mentálny zvyk, nie odraz vášho skutočného ja, začnete znovu získavať svoju moc. Už nie ste väzňom svojej mysle, stávate sa jej pozorovateľom. Cena počúvania, ako hlas obmedzuje váš potenciál. Poďme sa porozprávať o cene počúvania toho hlasu vo vašej hlave. Vždy, keď sa zapojíte do jeho príbehov, posilňujete jeho moc nad vami. Predstavte si, že máte nový nápad na kreatívny projekt, ale skôr ako stihnete urobiť krok vpred, ozve sa hlas. Čo ak zlyhá? Čo si pomyslia ľudia? Nie ste dostatočne talentovaní. Ak týmto myšlienkam veríte, pravdepodobne sa nápadu vzdáte ešte predtým, ako sa oň vôbec pokúsite. Hlas vám v podstate bráni v dosiahnutí vášho potenciálu. Tento vzorec sa prejavuje v každej oblasti života. Vzťahy, kariéra, zdravie.
Hlas zväčšuje vaše obavy a pochybnosti a drží vás uväznených vo vašej komfortnej zóne. Presviedča vás, že zostať v bezpečí je lepšie ako riskovať, aj keď tieto riziká môžu viesť k rastu a naplneniu. Skutočnou cenou však nie sú len premárnené príležitosti, ale aj narušenie sebadôvery. Vždy, keď počúvate hlas, namiesto toho, aby ste sa riadili svojou intuíciou, strácate trochu viery v seba samého. Postupom času to vytvára cyklus pochybností o sebe samom, ktorý je ťažšie prelomiť. Dobrou správou je, že nemusíte hlas úplne umlčať, aby ste sa pohli vpred. Stačí mu prestať veriť. Keď hlas hovorí, že to nedokážete, môžete to uznať bez toho, aby vás ovládal. Namiesto toho, aby ste reagovali strachom, reagujte so zvedavosťou. Prečo sa takto cítim? Je táto myšlienka vôbec užitočná alebo pravdivá? Táto malá zmena perspektívy môže odomknúť dvere, o ktorých ste si ani neuvedomovali, že sú zatvorené. Sila uvedomenia si. Pozorovanie hlasu bez posudzovania. A tu začína transformácia. Uvedomenie si. V momente, keď si uvedomíte hlas vo svojej hlave, začne strácať zovretie. Predstavte si, že zapnete svetlo v tmavej miestnosti. Tiene, ktoré sa kedysi zdali také hrozivé, sa zrazu odhalia také, aké sú. Ilúzie. Keď vnímate hlas bez posudzovania, získavate späť svoju moc. Už nie ste pasívnym poslucháčom. Stanete sa aktívnym svedkom svojich myšlienok. Silný krok k slobode a sebaovládaniu. Keď začneme vidieť svoje myšlienky také, aké v skutočnosti sú, len tiene, vzniká nové uvedomenie. Uvedomenie si neznamená bojovať s hlasom alebo sa ho snažiť umlčať. V skutočnosti odpor často robí hlasnejším. Uvedomenie si skôr znamená jednoducho pozorovať hlas bez posudzovania. Keď sa vynorí myšlienka, jednoducho si ju všimnete. Aha, je tu opäť ten strach zo zlyhania. Zaujímavé. Pozorovaním svojich myšlienok týmto spôsobom si vytvárate odstup medzi sebou a hlasom. Stávate sa pozorovateľom, nie účastníkom. Toto cvičenie uvedomenia je neuveriteľne silné, pretože presúva vašu pozornosť z obsahu vašich myšlienok na samotný proces myslenia. Začnete rozpoznávať vzorce a spúšťače, ktoré riadia váš vnútorný dialog. Napríklad si môžete všimnúť, že hlas sa stáva hlasnejším, keď ste unavení alebo v strese. Toto uvedomenie vám dáva schopnosť reagovať na hlas so súcitom a nie s kritikou. Postupom času môže táto jednoduchá prax pozorovania viesť k hlbokým zmenám vo vašom vnímaní života. Uvedomíte si, že nemusíte veriť všetkému, čo si myslíte. Môžete si vybrať, s ktorými myšlienkami sa budete zaoberať a ktorých sa zbavíte. A v tejto voľbe spočíva skutočná sloboda. 7. Zmena, ktorá znovu získa vaše pravé ja. Keď sa prestanete stotožňovať s hlasom vo svojej hlave, začne sa diať pozoruhodný posun. Začneš objavovať, kto si za hranicami svojich myšlienok. Je to ako lúpať vrstvy cibule, aby si odhalil jej jadro, svoje pravé ja. Tvoje pravé ja nie je kritický hlas, ktorý hovorí, že na to nemáš dosť. Nie je to ustrašený hlas, ktorý sa obáva budúcnosti, ani ľútostivý hlas, ktorý sa zaoberá minulosťou. Tvoje pravé ja je vedomie, ktoré sa skrýva za týmito hlasmi. Je to tichá prítomnosť, ktorá pozoruje bez súdenia. Je to ticho, ktoré existuje aj uprostred chaosu. Toto uvedomenie je oslobodzujúce, pretože vás oslobodzuje od príbehov, ktoré vám hlas rozprával. Začnite sa vnímať nie ako zbierku myšlienok a nálepiek, ale ako niečo hlbšie, niečo bezhraničné a nemenné. Táto zmena nie je len zmenou perspektívy. Je to návrat k vášmu prirodzenému stavu bytia. Znovu získanie svojho pravého ja neznamená, že hlas vo vašej hlave zmizne. Stále bude štebotať, ale už vás nebude definovať. Namiesto toho, aby ste boli ovládaní hlasom, naučíte sa ho používať ako nástroj, sluhu, nie ako pána. A tým otvoríte dvere k životu plnému pokoja, jasnosti a zmyslu. 8 praktických krokov,
ako sa oslobodiť od hlasu. Pochopiť hlas vo vašej hlave je jedna vec, ale oslobodiť sa od neho je vec druhá. Tu je niekoľko praktických krokov, ktoré vám pomôžu znovu získať späť svoju myseľ. Precvičujte si všímavosť. Venujte každý deň niekoľko minút tichému sedeniu. Sústrete sa na svoj dých alebo jednoduchú mantru. Keď sa objavia myšlienky, nechajte ich prejsť bez toho, aby ste sa k ním pripútali. Táto prax pomáha pestovať uvedomenie si a odpútanie sa od hlasu. Spochybňujte svoje myšlienky. Keď hlas povie niečo negatívne, opýtajte sa sami seba. Je to pravda? Je to užitočné? Najčastejšie bude odpoveď nie. Tento jednoduchý akt spochybňovania môže oslabiť silu hlasu. Zamerajte sa na prítomnosť. Hlas sa darí v minulosti a budúcnosti, ale v prítomnom okamihu sa mu nedarí. Zapojte svoje zmysly. Všímajte si obrazy, zvuky a pocity okolo seba. To vás vyťahne z ruchu mysle a vráti vás do prítomného okamihu. Zapíšte si to. Niekedy je najlepším spôsobom, ako sa s hlasom vysporiadať, dostať ho z hlavy na papier. Písanie denníka vám môže pomôcť jasnejšie vidieť vaše myšlienky a dať im perspektívu. Vyhľadajte podporu. Oslobodenie sa od hlasu je cesta a je v poriadku požiadať o pomoc. Či už prostredníctvom terapie, meditačných skupín alebo kníh o svoj pomoci, obklopenie sa podporou môže mať veľký význam. Tieto kroky neznamenajú umlčanie hlasu. Ide o zmenu vášho vzťahu k nemu. Postupom času zistíte, že hlas sa stáva menej rušivým a zvládnutelnejším. A ako ustupuje do pozadia, začne sa prejavovať vaše pravé ja. Jedným z najväčších prielomov, akých môžete dosiahnuť, je uvedomenie si, že nie ste svojimi myšlienkami. Pre väčšinu ľudí sa tento koncept zdá takmer nepochopiteľný. Koniec koncov, ako môžete nebyť svojimi myšlienkami, keď sú tak hlboko prepojené s vašimi skúsenosťami a emóciami? Pravdou je, že vaše myšlienky sú jednoducho prchavé vzorce energie, automatické procesy vytvorené mozgom. Vznikajú, chvíľu existujú a potom zmiznú, rovnako ako oblaky prechádzajúce po oblohe. Rozoberme si to podrobnejšie. Predstavte si, že stojíte pri rieke. Rieka predstavuje vašu myseľ a tečúca voda predstavuje vaše myšlienky. Väčšina z nás skáče do rieky, chytá sa každej myšlienky, ktorá nám tečie a stotožňuje sa s ňou, ako by bola súčasťou toho, kým sme. Toto je moja myšlienka, hovoríme si, a pevne sa jej držíme, aj keď nám spôsobuje bolesť. Ale čo sa stane, keď vykročíte z rieky? Keď sa prestanete stotožňovať so svojimi myšlienkami, začnete ich vidieť také, aké skutočne sú. Dočasné, neustále sa meniace a často irelevantné preto, kým skutočne ste. Táto zmena perspektívy vám umožňuje prestať reagovať na svoje myšlienky a začať ich pozorovať. Napríklad, keď vám hlas vo vašej hlave hovorí, že nie ste dosť dobrí, namiesto toho, aby ste to prijali ako fakt, to môžete jednoducho uznať a nechať to tak. Možno si poviete, že je tu zas tá myšlienka. Zaujímavé. Táto prax odpútanosti neznamená ignorovanie vlastných myšlienok. Namiesto toho to znamená, že im už nedovolíš, aby ťa definovali. Uvedomuješ si, že si niečo, čo presahuje tvoje myšlienky. Si vedomie, ktoré ich pozoruje. Ste pozorovateľ, nie mysliteľ. Záverečné myšlienky. A keď si to uvedomíte, objaví sa hlboký pocit slobody. Už sa necítite ovládaní príbehmi, ktoré si vytvára vaša myseľ. Začnete žiť z miesta jasnosti a pokoja.